Veľmi dôležité je pri ceste k úspechu alebo k ceste k svojmu cieľu, aby sme nestratili motiváciu. Čo je veľmi jednoduché a veľmi ľahké stratiť motiváciu, keď sa nám nedarí. Preto by sme mali mať postavené ciele tak, aby boli ľahko dosiahnuteľné a vždy mať viacero cieľov. Od najmenších cieľov, dajme tomu denné ciele, až po ten najväčší cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. Lebo iba takto nestratíme motiváciu. Takže ten jeden veľký cieľ, ktorý chceme dosiahnuť, napríklad kúpiť si dom, tak potrebujeme si konkretizovať, koľko potrebujeme na ten dom zarobiť a presne, koľko potrebujeme denne na to zarobiť, aby sme dosiahli ten svoj cieľ postupne.